Spellcross je legendárna slovenská ťahová stratégia z postapokalyptického vojenského prostredia. Vytvorila ho spoločnosť Caldron v roku 1997. Bola to ich druhá hra. Ako prvú vytvorili logickú hru Quadrax. V dnešnom videu si povieme niečo o začiatkoch firmy Caldron a rozoberieme si podrobne vývoj Spellcrossu, jeho hrateľnosť a jednotlivé kampane. Producentom bol Peter Riapoš, projektovým manažerom Milan Chudada a lídrom projektu David Durčak. Programovanie, 3D modely, grafiku a animácie mal na starosti Marian Ferko, dizajn monštier Milan Dubnický a dizajn misií spoločne s audiostránkou Martin Horňák. Marian Ferko má minulý rok výbornú prednášku o tejto hre na festivale Gamerpie. ZX Spectrum bolo v 80., ale aj 90. rokoch dosť populárne. Marian si s jedným kamarátom povedal, že na túto konzolu vyskúšajú urobiť nejaké hry. Potom vytvorili v roku 1994 skvelú logickú hru Quadrax na ZX Spectrum. Inšpiráciou im bola hra Thunderbirds. Touto hrou sa neskôr inšpirovala aj skvelá logická hra Fishfilets. S príchodom silnejších osobných počítačov autori vedeli, že 8 bity tu už nebudú dlho, preto sa rozhodli Quadrax portnúť na PC. O 2 roky im táto verzia vyšla a ponúkla vyššie rozlíšenie a viac možností. Quadrax mal úspech a Mariana Ferka presvedčil, že vedia robiť hry. Tak si povedali, že by ich skúsili robiť profesionálne. To bol rok 96, kedy založili firmu Caldron. Bola to v podstate prvá profesionálna firma, ktorá sa v Česku a na Slovensku zaoberala čisto vyvíjaním hier. Marian Ferko zobral do týmu ďalších svojich kamarátov, takže sa ich firma rozrastla. Vedeli, že majú len jednu šancu a ak chcú uspieť, musia vytvoriť skvelú hru. Preskúmali trh a hľadali medzeru, kam by sa vošli. Porovnávali medzi sebou rôzne hry a ich predajnosť. Chceli uspieť aj v zahraničí, pretože predaj len u nás by ich neuživil. Toto všetko si museli naplánovať, preto sa rozhodli vytvoriť vojenskú stratégiu, v ktorej by bolo jednoduché prostredie a celé by to šlo ľahko naprogramovať a vytvoriť. Mali ale skúsenosti len z jednej hry a to ešte logickej, takže ich čakala dlhá cesta. Počas vývoja Spellcrossu sa autori nechali inšpirovať hrami ako Panzer General, UFO Enemy Unknown alebo Laser Squad. Panzer General sa im páčilo, že na jednom políčku ste mali viac jednotiek a bol to v podstate taký šach. V Laser Squad sa im páčilo, že jednotky sa mohli skrývať a hráč musel dobre narábať s akčnými bodmi. Bolo to o dosť akčnejšie a hra pracovala s viditeľnosťou. UFO sa o Laser Squad inšpiroval a tieto mechaniky doviedol ešte ďalej, preto sa aj autori z Caldronu nechali od UFO inšpirovať. Potom začala predprodukcia, ktorá trvala niekoľko týždňov. Autori si chceli jasne načrtnúť svet, v ktorom sa ich hra bude odohrávať. Dosť experimentovali a rozmýšľali, akým smerom ísť. Dizajner Maroš Staňo prišiel s myšlienkou, že by proti sebe bojovala mágia a reálna vojenská technika. To sa autorom veľmi zapáčilo a Maroš následne napísal poviedky. V nich sa zamýšľal, aké by to bolo, keby jedného dňa do reálneho sveta prišla mágia a vtreli by k nám orkovia, nemrtví a iné magické bytosti. Nechceli urobiť klasickú fantasy hru, skôr reálny konflikt medzi technickými ľuďmi a bytostiami z iného sveta používajúcich mágiu. Tieto poviedky a texty neboli nikdy zverejnené, čo je škoda, no autor v nich rozoberá rôzne situácie, politické, ekonomické, náboženské či sociálne. Autori si vytvorili približný časový plán na vývoj hry. Boli 4, programátor, grafik, herný dizajner a zvukár a Spellcross chceli vytvoriť za 16 mesiacov. 4 ľudia v podstate vytvorili takúto skvelú komplexnú ťahovú stratégiu. Ako Marian hovorí, boli 4 blázni, ktorí sa pustili do niečoho, čo netušili ako dopadne. Nemali dobré počítače, mali Intel 486 a pomalý internet, ktorý získali až od polovičky projektu a to len hodinu mesačne. Marian ako grafik mal Pentium 90. Keďže autori nemali internet, všetok čas mohli venovať práci, robili 12 hodín denne vrátane víkendov a dali si len 30 minút pauzu na obed. Čiže pracovali ako šialení, no veľmi ich to bavilo a robili to od srdca. Boli v ženskej ubytovni, ktorú si zrekonštruovali a mali pre seba približne 40 metrov štvorcových. Mali tam kľud a mohli nerušene pracovať na hre. Zo začiatku experimentovali s terénom, jeho výškou a plasticitou a ako by výška krajiny a rôzne kopce zasiahli do celkového gameplayu. Nechceli mať ostré hrany, aké boli v tom čase v hrách bežné, pretože nepôsobili reálne. Vytvorili si preto akési šablóny, ktoré potom využívali na modelovanie 3D krajiny do hry.
chceli zachovať realistickosť terénu. Na krajinu využili 280 spriteov a na celý level potom 2300 spriteov. Boli tu zahrnuté cesty, močiare, budovy alebo stromy. Počtom spriteov boli veľmi obmedzení a nemohli ich dať do levelu viac, pretože vtedajšie počítače boli veľmi pomalé. Marian spomína, že mali problém vytvoriť hustý les. V leveli najskôr mali len niekoľko stromov, čo nevyzeralo dobre. David Durčák stromy optimalizoval a zvýšil ich počet, aby to trochu vyzeralo ako les a zároveň išla hra dobre aj na pomalších počítačoch. Spočiatku nemohli mať ani animovanú rieku, ktorá preteká levelom, pretože nebol priestor v pamäti. Limitácia vtedajšieho hardware bola krutá a autorov dosť obmedzovala v tvorbe. Museli si vytvoriť od nuly vlastný editor, čo bolo pre nich náročné. Keď ho mali, mapy sa im vytvárali veľmi ľahko. Bol to taký hybrid 2D a 3D editora. Vďaka dobrému editoru mohli vytvoriť v krátkom čase veľmi veľa map a preto je Spellcross taký obrovský. Je tu takisto veľké množstvo textu. O každej jednotke si môžete prečítať dlhý text. Hra má ukecané cutscény medzi jednotlivými kampaňami. Mne to nevadilo. Text aj videá hráča vtiahli viac do sveta a vedeli pekne načrtnúť vojnu medzi ľuďmi a Other Side, ktorá zúrila po celom svete. 8 mesiacov pred dokončením hry autori kontaktovali JRC, či by mali záujem túto hru distribuovať na Slovensku a Česku. Museli najskôr uspieť doma, aby mohli uspieť aj vo svete. Obal hry kreslil Milan Dubnický. Spellcross bola vytvorená najskôr v slovenčine s kompletným dubbingom všetkých jednotiek a potom JRC zabezpečil dubbing a preklad do češtiny vrátane dubbingu cutscén. Ale tým, že tam mali tónu textu, sa im preklad poriadne predražil. Dubbing nahovorili skvelí herci, bol tu napríklad Jiří Štepnička, Tomáš Žalud, Vladimír Kudla a iní. Po vydaní si autori dali pár dní voľna, pretože na hre pracovali nepretržite, no z médií im začali chodiť e-maily a správy, takže si moc neoddychli. Museli začať pracovať na anglickej verzii, aby ju dostali do zahraničia. Bola to prvá československá hra, ktorá sa predávala v zahraničí. Za úspech u nás autori vďačia firme JRC. Tá potom presvedčila SCI, aby hru mohli predávať aj v zahraničí. SCI mala ale niekoľko pripomienok. Museli skrátiť hru a zjednodušiť ju, pretože bola príliš ťažká. Anglická verzia mala preto o polovicu menej misií, len 60, mala vylepšenú grafiku jednotiek, prepracované AIčko, vlastný dubbing a mohli ste skupinovo presúvať jednotky, čo veľa hráčov u nás kritizovalo. Autori z Caldronu pár týždňov pred vydaním anglickej verzie prišli do Londýna do firmy SCI, kde museli dokončiť túto verziu na ich počítačoch. Museli kompletne prepracovať logo kvôli posledným špicatým SS. Aj obal sa musel zmeniť, no na ňom autori nepracovali, len si vybrali jeden z niekoľkých, ktorý sa im najviac páčil. Poľská verzia mala ešte iný obal, viac kreslený. Pri finalizácii anglickej verzie vraj k autorom prišiel z Londýna z vydavateľstva SCI jeden človek, ktorý mal totálne skreslené informácie o Slovensku. Seriózne sa autorov spýtal, či sa neboja večer chodiť von, pretože na streche môžu byť odstreľovači. Pre západné firmy bola východná Európa v tom čase Mordor, podľa slov Mariana Ferka. Preto za nimi vydavatelia necestovali, ale autori museli ísť do Anglicka. Spellcross vyšiel na DOS u nás 16. decembra 1997. Anglická verzia vyšla až v roku 1998. V tom čase už fičal Windows 95, ktorý využíval prvý DirectX. Autori vedeli, že vyjde Windows, no Spellcross vydali ešte na DOS. Marian Ferko na to povedal, že vtedajšie prvé Windowsy boli zúfalo pomalé a oveľa rýchlejší bol DOS, preto hru vytvorili na DOS. Aj tak o DOSové hry už v tom čase prestával byť záujem a väčšinu hráčov zaujímali nové hry na Windows. Spellcross si v predajoch neviedol nejako výnimočne, no autori aspoň neboli v červených číslach a aj niečo zarobili, aby mohli vyvíjať ďalšie hry. SCI ako vydavateľ Spellcross vôbec nepropagoval a nedal autorom peniaze na marketing. Recenzie dostával od zahraničných webov ľahko nadpriemerné, no recenzovali ju hlavne nemecké alebo francúzske magazíny. U nás dostával podstatne vyššie čísla. Sektor mu dal 9 a napísal, že aj napriek všetkým chybám sa pri Spellcrosse bavil. Ricky číslo 30 dal 89%. Autor napísal, že keď vás raz zdrapnú pazúry tejto stratégie, len tak ľahko vás nepustia. Leo číslo 1 98 dal hre 7 z 10. Radek Friedrich píše, že sa nemohol dostať cez prvú misiu a dlho ju opakoval. Obťažnosť recenzentských kópií bola nastavená na najvyššiu a nedala sa vybrať nižšia. Nakoniec napísal, že ak máte radi UFO, tak Spellcross môže odporučiť. Autori po vydaní začali pracovať na pokračovaní, ktoré sa volalo X-Brigade. Už mali vytvorené nejaké nové jednotky mágie a chceli využiť viac ruskú techniku.
Mali pripravené nové mechaniky, pretože vedeli, že ich hra je počase veľmi repetitívna, takže ďalší diel chceli zmeniť. No v tom čase prichádzalo 3D, preto sa autori rozhodli toto pokračovanie odložiť a venovali sa novým hrám, kde využívali 3D modely a polygóny. Jednou z ich ďalších hier, ktorá prišla po Spellcross, je napríklad Chaser. Spellcross je až 80 rôznych jednotiek, všetky sú ako 3D renderované modely, takže nie sú ručne kreslené. Bolo by to pre autorov nemožné, pretože každá jednotka sa môže pohybovať hore a dole terénom a je naklonená, takže aj ich náklon z rôznej strany by musel byť ako samostatný sprint. Každá jednotka má svoje vlastné animácie pre chôdzu, útok a smrť. Tieto animácie museli vyrenderovať z každej strany, čo znovu zabralo čas. Pod každou jednotkou sa tiež musia vykresľovať tiene. Počet spriteov pre všetky jednotky je až 23 000. Autori ich všetky museli prejsť ručne a opraviť prípadné chyby. Na jednotkách mali najviac roboty. Spellcross ľudia používajú vojenskú techniku, rôzne tanky, transportéry či radary. Autori nemohli čerpať z internetu ako dnes, preto si brali vedomosti z ATM, armádneho technického magazínu, kde boli rôzne jednotky NATO. To bola ich jediná studňa vedomostí, ktorá im uľahčila celý proces. Vďaka tomu mohli urobiť encyklopédiu všetkých jednotiek a ich modelov zblízka. Vojenská technika tam má oveľa viac obrázkov, ktorými ste sa mohli v tom čase pokochať. Keď si takto jednotku chceli vyrenderovať zo všetkých strán a dať ju do hry, museli nechať počítač zapnutý celú noc. Ráno keď prišli, mali hotovú jednu jednotku. Jednotky mágie boli vytvorené podľa skíc Milana Dubnického. Modelovať pod DOSom organické jednotky bol problém, pre autorov to bolo nereálne. Využili nové 3D Studio Max, ktoré bežalo už pod Windows, no s 3D modelovaním postav a monštier nemali skúsenosti. Rozmýšľali nad tým, že by monštra urobili kreslené a z časti animované, no nesedelo to s reálnymi renderovanými modelmi ľudskej techniky, preto sa snažili monštra namodelovať ako 3D modely. Celý proces trval dlho, pretože prechádzal rôznymi fázami. Jeden vojenský tank mali hotový za týždeň, rovnako ako jedno monštrum. Ako Marian spomína, vyplýtvali na detailoch veľmi veľa času, pritom v hre boli postavičky malé, takže to nemuseli robiť a stratený čas im na konci chýbal. Do hry sa niektoré jednotky nedostali, mohli ste si privolať napríklad leteckú podporu. Prišli by stíhačky a vybombardovali časť územia, no vypadalo to divne, preto to do hry nedali. Je tu až 120 misií, je to šialné číslo, čo potvrdil aj sám Marian Ferko. Niektoré misie museli vyhodiť, pretože ich nestihali vytvoriť, napríklad zasnežené v horách, alebo by ste mohli hrať za Other Side a bojovať v kampani proti ľuďom. Hru počas vývoja vôbec netestovali, len krátko pred vydaním. Riešili hlavne obtiažnosť, zahrali si hru približne do polovice a znížili silu tankov, pretože boli príliš silné. Ja som hral českú verziu s patchom 1.07 a počas písania recenzie som sa dostal približne do polovice hry. Hra je ukrutne ťažká, je v štýle hard to learn, hard to master. Keď sa naučíte ako na nepriateľské AIčko, tak vás v ďalšej misii prekvapí novou jednotkou, ktorá používa trochu inú taktiku. Nepriateľov je hrozne moc, až 5 krát viac oproti vašim jednotkám a väčšinou majú aj výškovú prevahu. Ich balisty alebo šipomety na vás budú strieľať s tmy smrtiace strely. Budú vás napadať doslova hordy nepriateľov a vy sa proti ním budete brániť zubami nechtami. V niektorých obranných misiách sa na vás krátko po štartu z každej strany vyhrnú orkovia alebo nemrtví, ktorých je ťažké zabiť. Umelá inteligencia je ale nastavená tak, aby nepodvádzala. Autori nechceli AIčku dávať ešte tú výhodu, že by vedelo, kde ste. Má podobný dohľad ako hráč, takže keď vás uvidí, pôjde vás napadnúť. Inokedy takticky vyčkáva a neútočí, hlavne keď má výhodu vyššieho postavenia a len čaká, kedy prejdete pod ním so svojimi jednotkami. Keď je nepriateľov veľmi málo, tak je AIčko nastavené tak, že ide k vašej pozícii a nechá sa zabiť. Je to dobré, pretože nepriateľov nemusíte zdĺhavo hľadať po celej mape a naháňať ich. V takmer každej misii máte za úlohu eliminovať všetky nepriateľské jednotky, takže toto uľahčenie, že za vami prídu sami nepriatelia, som vítal. Zemí se šíří vlny paniky a děsu. Pod přikrývkou neproniknutelné mlhy pospíchají nemilosrdné hordy s touhou po krvi. Ničivé živelné pohromy prišli na svet nečakane na prelome 2. tisícročia. Primorské veľkomesta zasiahli desiatky metrov vysoké vlny, do toho zem zachvátilo ničivé zemetrasenie a šialene silné búrky. Tieto katastrofy poničili svet ľudí. Nasledujúci deň sa vynorili z portálu hordy. Krvilačných orkov a iné monštra viedli tajomné čierne postavy v plášťoch.
Ľudstvo sa akurát spamätáva z prírodných katastrof a nebolo pripravené na takýto útok. Tajomní mágovia používajú mágiu, ktorá vo svete ľudí neexistovala. Neskôr sa prebudia nemrtví z hrobov a napadnú obyvateľov. Orkovia masakrujú ľudí a unášajú ich na zvratené rituály, ktoré majú zvýšiť ich magickú silu. Vďaka tomu môžu proti ľudstvu obradiť prírodu a akýkoľvek odpor zničiť. Väčšina štátov je v plameňoch, z miest utekajú 100 000 ľudí a všade je chaos a smrť. Takto pekne optimisticky vás privíta hra v Intre. O nepriateľoch toho viete veľmi málo, sú pomenovaní ako druhá strana. Ľudia preto vytvoria alianciu Zeme a z posledných síl sa proti novému nepriateľovi bránia. Prvá misia vás hodí rovno do hry. S kapitánom Alexandrom ste na nepriateľskom území, okolo vás sa to hemží orkami, zmutovanými vlkmi a lietajúcimi magotármi, ktorí hliadkujú na oblohe. Hra má skvelú atmosféru, počujete ambientné zvuky okolia, húčať vietor, krakať vrany a do toho na okraji vášho dohľadu vidíte hordu orkov. Vašou úlohou je prežiť a dostať sa na druhý koniec mapy. Už táto prvá misia je extrémne ťažká a množstvo hráčov odradí. Nemusíte tu zabiť každého nepriateľa. Dôležité je dostať sa nepozorovane do ústupového bodu. Po ceste môžete stretnúť stratené oddely pechoty, ktoré pôjdu s vami. Vaše jednotky sú veľmi slabé a neskúsené a máte ich veľmi málo. Po evakuácii sa prehrá krátka cutscéna s veliteľom, ktorý vám povie bližšie informácie o tom, čo sa deje. Bude vám dávať úlohy. Teď si odechněte a dejte si čas na rozmyšlenou. Očekávám vás ve svém štábu. Po prvej misii dostanete za úlohu obsadiť celú oblasť a otvorí sa vám strategická časť hry. Aliancia vám dá prvé skromné posily, plus budete mať jednotky, ktoré ste v začiatočnej misii zachránili. Nebudete mať veľké vojsko, takže postupne si ho budete musieť vybudovať. Na tejto strategickej obrazovke budete napadať alebo brániť jednotlivé územia, kupovať si vojakov a techniku, rozdielovať ich do skladov pod veliteľom, vyvíjať nové technológie či skúmať nepriateľské jednotky. Môžete sa rozhodnúť, či budete z obsadených území dostávať viac peňazí alebo výskumu. No zdroje sa dosť rýchlo vyčerpajú, preto sa dobre rozhodnite, kam ich dáte. Aj táto strategická časť je na ťahy. Po každom ťahu sú nepriatelia silnejší, je ich viac a ak budete čakať príliš dlho, môžu vám obsadiť už dobojované územia. Na začiatku nemáte moc peňazí a budete si môcť kúpiť maximálne 2 jednotky. Ja som si kúpil komando, pretože to je zo začiatku najlepšia jednotka. Má o jeden útok viac oproti ľahkej pechote a je silná aj proti ťažkým nepriateľským jednotkám, pretože má raketomet. Rangeri sú výborní v lese a majú väčší dohľad, takže ich môžete používať ako scoutov, alebo keď si budete chcieť naťahať na vašu zakempenú obranu nepriateľských orkov. Hammer je zase výborná prieskumná jednotka, ktorá má skvelý dohľad a rýchlosť. Hneď zo začiatku si môžete vybrať až z 3 rôznych misií, severnú, južnú alebo východnú. Ja som išiel najskôr na juh. Pôjdete do jednej osady, v ktorej musíte zabiť všetkých nepriateľov a oslobodiť miestnych obyvateľov. Je to rýchla a ľahká misia. Hneď na začiatku pri vysadení vás napadnú orkovia a ich vylepšené verzie K-orkovia. Využíval som tu systému zakopania sa, kedy počkáte niekoľko ťahov s jednotkou, nehýbete s ňou a ona si postupne vytvorí obranu, čiže zakope sa. Tým jej narastú žlté políčka a nepriateľ sa musí najskôr presekať cez obranu, než jej uberie život. Keď nejakej vašej jednotke uberie život, dá sa rýchlo vyliečiť. Spotrebuje to ale všetky akčné body. V každej jednotke je viac jednotiek naraz. Ľahká pechota má až 100 vojakov. Podobne sú na tom orkovia. Všetko vidíte pod ich životom. Stredné číslo je koľko je bojuschopných, ľavé číslo značí plný počet a práve koľky sú zranení. Ešte nižšie pod týmito číslami vidíte ďalšie čísla. Tie reprezentujú, aké poškodenie dá váš vojak nepriateľským ľahkým, ťažkým alebo vzdušným jednotkám. Posledný štít je obrana jednotky. Ľahko tak vidíte, že komando má najlepší útok proti ľahkým jednotkám a má až 7 bodov v obrane. Orkovia majú 0, preto je ľahké ich zabiť. Malé červené bodky nad jednotkou je počet útokov, ktoré má jednotka v každom kole. Ak sa s ňou pohnete, stratí nejaké akčné body a stratí aj jeden útok. S každou jednotkou môžete získavať skúsenosti a levelovať. Čím má väčší level, tým má silnejší útok, lepšiu obranu, viac akčných bodov a počet útokov. Oplatí sa vylevelovať aj slabú ľahkú pechotu. Na začiatku má síce len 2 útoky za kolo, no na konci môže mať až 4 a môžete si ju neskôr zmeniť na komando, minometníkov či plamenometníkov a level im ostane. Neskôr si takto môžete zmeniť aj tanky alebo transportéry, ak vám nevyhovujú. Ako druhú misiu som si dal severnú, v nej musíte nájsť a obsadiť sklad munície. Tiež v pohode misia, stačí sa zakempiť na kopci a opevniť sa a nepriatelia nebudú mať šancu.
Budete tu bojovať proti vlčím jazdcom, tí dokážu strieľať a sú dosť nebezpeční. Po zabití jazdcov ešte ostanú vlci. Po tejto misii som si konečne kúpil minometníkov a ešte jedno komando. Po splnení týchto dvoch misií sa mi odomkli ďalšie dve, no tentoraz som chcel ísť na východ. Budete sa tu so svojimi jednotkami pohybovať po lese a hamerom preskúmovať polné cesty. Začiatok bol v pohode, až pokým som nestretol prekliaté šípomety. Tie ma nasledujúce hodiny riadne štvali. Nepriateľ si ich vždy postaví na kopec a keď prechádzate s jednotkou, tak vás zasype šípmi. Vaše a nepriateľské jednotky totiž dokážu dávať protiútok, ak s nimi nepohnete a ušetríte si útok. Je to náhodné a nie vždy sa protiútok aktivuje. Šípomety majú veľký dohľad a aj dostrel, preto sú nebezpečné. Vašu slabú pechotu budú zo začiatku nemilosrdne masakrovať. Sú veľa silnejšie než balisty. Po tejto misii mi Otherside obsadila už vybojované územie, tak som ho musel získať znovu. Keď vám nepriateľ nejakú časť obsadí, sú v nej oveľa skúsenejšie a silnejšie jednotky. Na jednu stranu je boj proti ním ťažší, na druhú stranu vaše jednotky získajú za poškodenie a zabitie takýchto monštier oveľa viac skúseností, takže rýchlejšie levelujú. V predposlednej misii prvej kampane musíte znovu zničiť všetkých nepriateľov. Tí sa schovávajú v ruinách domov a môžu vás ľahko prepadnúť. Dôležité je spomenúť, že počas misie si môžete uložiť pozíciu len 4 krát a každá nová prepíše tú starú. Ak si miniete savey a budete mať pred sebou ešte veľa nepreskúmaného územia, dá sa to obísť. Jednoducho dajte escape a choďte do menu. Hra sa vám automaticky uloží. Ak sa vám potom nepodarí nejaký útok alebo vám zabijú jednotku, vypnite okno do boxu na silu, znovu zapnite hru a dajte pokračovať. Takto som si ušetril veľa nervov. Pred poslednou misiou a útokom na tábor druhej strany som si kúpil 2 jednotky ťažkej pechoty a vyskúmal UNT vestu, ktorá zvýšila obranu mojich pešiakov. Musíte ju ale každej jednotke dať zvlášť a preklikať sa cez mod úpravy. Každej jednotke počas hry môžete vylepšiť zbraň, brnenie alebo motor, ak sa jedná o vozidlo. V poslednej misii zaútočte na nepriateľský tábor. Orkov a iných monštier tu bude prirodzene o dosť viac, takže čakajte nekončiace vlny nepriateľov, vrátane otravných šipometov. Za bažinami ich bude kempiť na kopci veľa. Dlho som si lámal hlavu nad tým, ako ich zničiť, no nakoniec som ich obišiel. Druhá kampaň hraničnej línie začína opäť príhovorom veliteľa. Povie vám, aby ste sa týmto víťazstvom moc netešili, že Otherside proti vám poslali len veľmi slabé jednotky a to ešte v malom počte. Má pravdu, fakt sa netešte. Nepriatelia toho majú na vás pripraveného ešte oveľa viac. Veliteľstvo vám pošle posily, 2 ťažké pechoty a 1 ľahkú. Nič moc, ale aspoň si ich sami nemusíte kupovať. Pred vami je nová oblasť s 2 novými misiami a konečne si môžete kúpiť nejakú protivzdušnú obranu a transportéry. Porovnal som si ich štatistiky a zobral som si piráňu, ktorá mi prišla najlepšia. S ňou som vydržal veľmi dlho a aj v 3. kampani na púšti mi pomohla. Protivzdušnú obranu som si zatiaľ nekupoval, keďže nepriateľ nemal až také silné vzdušné jednotky a moji vojaci a piráne si s nimi hravo poradili. V druhej kampani ste stále v zalesnenom prostredí, občas prijete do menšieho mesta a bude tu veľa kopcov, močiarov a úzkých prechodov cez rieku. Takýto prechod môžete využiť, no keď ho jeden nepriateľ zablokuje, ostatní pôjdu hľadať inú cestu a napadnú vás zozadu, čo nie je ideálne. Počítač nie je až taký hlúpy, aby čakal na mieste. Ja som si v kampani najskôr vyčistil spodnú časť a potom som išiel na tie vrchné. V jednej oblasti som sa vyhýbal ako čert krížu, pretože v popise misie bolo napísané, že sa tam strácajú jednotky a nemáte tam ísť. Misia v meste bola desivá, keď ste do neho prišli, zneli tam sirény, počuli ste škrek orkov a tí boli poschovávaní za budovami a v lese. V inej misii úplne na východe musíte pri obetnom chráme zničiť všetkých nepriateľov. Je tu veľa hliadok, ktoré som musel pomaly naťahať s rangermi na moju hlavnú armádu. Potom som celú armádu presunul cez les, čo trvalo dlho. Fakt by som bol rád za označovanie všetkých jednotiek, aby sa pohli spolu. Na jednom kopci tu boli otravné balisty a šipomety, ktoré som skúšal obísť, no nedalo sa. Preto som armádu orkov pobil a zostavujúce balisty za mnou prišli dole. Misia mi trvala prejsť hodinu. V najzápadnejšej misii som stretol nových temných elfov, bolo ich ale veľmi málo, takže nepredstavovali hrozbu. V neskorších misiách, kde budú mať vyšší level, sú nebezpečnejší. Je to misia, ktorá sa kompletne odohráva v močiari. Je dobré dať vaše jednotky pred močiar, pretože nepriatelia sú v ňom pomalí a rýchlo strácajú akčné body. V severnej oblasti musíte zničiť prechod cez hory. Bude to plno harpií, tie mi prišli veľmi slabé, no keď sa priblížia k vášmu vojsku, môžu vaši vojakov sparalizovať a zobrať im také akčné body. Je tu viac šipometov a elfov, takže toto bola dlhá a ťažká misia.
No od veliteľstva dostanete 2 minomety M106, ktoré majú skvelý dosah. Tie máte len túto misiu. Keď som mal obsadené takmer celé územie, išiel som do časti, do ktorej sa veliteľstvo balo posielať vojakov. Predtým som si vyliečil svoju pechotu a doplnil ich stavy. Potom som šiel do mestečka, v ktorom boli obyvatelia na smrť vydesení. Podľa nich vraj mŕtvi vstávajú zo svojich hrobov na mieste, kde sa kedysi dávno v stredoveku konala veľká bitka. Hráte v noci, takže máte zapnuté po celý čas nočné videnie. Hra je oveľa viac desivejšia. Keď postupne preskúmate oblasť, nájdete nemrtvé vojsko. Na jednom poľučku je 100 desivých kostlivcov. S vašou pechotou im takmer nič neuberiete a lepšie na tom nebudú ani minometníci alebo obrnené transportéry. No mne sa ich darilo úspešne zabíjať a nedostali sa ani ku mne. Keď túto misiu vyhráte, ešte nemáte obsadené územie a musíte tu ísť znovu. Tento raz to bude pekelne ťažké, nemrtvákov bude oveľa viac a napadnú vás zo všetkých strán. Keď sa k vám priblížia a zavrieskajú, vaši vojaci môžu spanikáriť. Vtedy nad nimi stratíte kontrolu, budú blúdiť po oblasti a stratia všetky akčné body. Tento efekt trvá 1 alebo 2 ťahy, takže to nie je až také zlé, no keď sa pohnú, stratia obranu zakopania. Neskôr si proti kostlivcov môžete vyskúmať plameňometníkov. Sú to skvelé jednotky, ktoré sa dajú použiť aj na iné monštra. Majú veľký dosah a dajú oveľa viac poškodenia než minometníci. Finálnu misiu druhej kampane som hral 1,5 hodiny. Dlho som nevedel nájsť nepriateľa a keď som ho našiel, bol zakempený na kopci so svojimi šipometmi. Nedal sa rozumne zabiť, preto som musel rašnúť kopec a zaspawmovať ho raketami. V tejto misii musíte zabiť Dertora, veliteľa orkov, no nemusíte eliminovať všetkých nepriateľov. 13 hodín mi trvali dohrať prvé 2 kampane a konečne sa zmenilo prostredie. Krvavá púšť bude 3. kampaň, bola dlhá a dohral som ju za 10 hodín. Pribudne tu veľa zakarných nových nepriateľov, ktorí vám budú sťažovať život. Je tu až 15 oblastí a niektoré pôjdete viackrát, takže budete mať čo robiť. Z novej techniky si môžete kúpiť tanky TAM a STRV alebo delostreleckú M106. Ja som si kúpil 2 támka, pretože mi prišli najlepšie z nich. Sú síce pomalšie, no skvelé proti ťažkým nepriateľským jednotkám. Pribudli nové úlohy v misiách, z čoho som bol príjemne prekvapený. Ako prvú misiu som si vybral obsadenie oázy, pretože bola časovo obmedzená. Stretol som tu nové mry jednotky. Sú to takí púštni nomádi, ktorí na útok využívajú sílu púšte. Majú ohromný dosah a väčšinou ich nevidíte, ale len počujete, ako na vás svojim vrčaním z diaľky útočia. Dávajú veľké poškodenie ako pechote, tak ťažkej technike, preto ich treba rýchlo nájsť a zabiť. Ďalšou novou jednotkou je Golem. Je to taká chodiaca väža, ktorá strieľa rakety. Skvelou misiou bola záchrana majora Davidsona, ktorý sa zrútil s prieskumným lietadlom. Vy ho musíte nájsť a priviesť do bezpečia. Sú tu rokliny s úzkými prechodmi, kde sa vojde len jedna jednotka. V inej misii som musel previesť 2 nákladiaky nepriateľským územím a strážiť ich. V severozápadnej misii musíte zachrániť obyvateľov mestečka Ilia. Orkov tu bude veľmi veľa, no vy si ich už budete dávať na večeru. Nepriatelia si tu privezú novú mechanickú väžu. Má veľký dostrel, no nie je až taká silná a v pohode ju zničíte. V týchto misiách som začal chodiť s menšou skupinou vojska. Druhú časť som nechal na začiatku, pretože sa mi nechcelo so všetkými hýbať. Menšiu skupinu som mal zloženú hlavne z rýchlych transportérov a tankov. V jednej misii som bojoval proti prerasteným pavúkom. Tí sú nepríjemní, pretože na vás strieľajú z diaľky a sú aj dosť odolní. Posledná misia 3. kampane nebola až taká dlhá a ťažká. Prvýkrát si zabojujete proti nepriateľskému magovi Trondorovi. Má extrémne silný magický útok, no je ľahké ho zabiť. Bude obkolesený ťažkými jednotkami, preto zničte pomaly najskôr tie a samotný mag potom nebude problém. V 4. kampani sa vrátite znovu do lesa a budete sa preťahovať o územie z Otherside. Vy ho obsadíte a následne ho napadnú monštra, takže ho budete musieť znovu získať. Prišlo mi to vyčerpávajúce, no nepriatelia nie sú až takí silní. Odomknú sa tu skvelé nové tanky Abrams, ktoré som si hneď kúpil. Majú silné brnenie, ktoré nepriatelia len tak neprerazia. Pritom sú výborné ako proti ťažkým jednotkám, tak proti ľahkým. Pribudol tank Leopard 2, no ten prišiel slabší a kúpil som si takisto artilériu AMX-30 a protivzdušnú obranu Gepard. Novým nepriateľom tu je pekelný jazdec. Je to zákerná jednotka, ktorá sa k vám portne ohnivým portálom a zaútočí na vás z diaľky. Má veľkú odolnosť, približne ako tank Abrams. V jednej obranej misii som prvýkrát bojoval proti duchom. Sú extrémne odolní a klasickými zbraňami ich nezabijete. Najlepší proti ním boli moji plameňometníci, inak dávajú veľké poškodenie aj tankom. Bude tu otravný nekromant, ktorý bude stále vyvolávať kostlivcov a po jednom ich na vás posielať. Nájsť ho a zabiť nie je až také ťažké. V
pokročilých misiách musíte nájsť a zničiť nepriateľský veľký portál, ktorým si Otherside posiela zo svojho sveta monštra. Bude stražený ťažkými jednotkami a nebezpečným mágom. V týchto misiách mi úplne stačili 2 tanky, 2 obrnené pirane, laserové vozidlá, protiletecké jednotky a hammer na prieskum oblasti. Dvojica Abramsov to vpredu potankovala a nepriateľ ich ani neškrabol. Keď máte takúto tankovú jednotku namaxovanú na 10. leveli, zabije všetko, čo sa pohne. Ako nový tank si v 4. kampani môžete vyskúmať UDES. Má väčšiu obranu než Abrams, no inak mi prišiel slabší. Zaútočí na vás nepriateľský pekelný balón. Bolo úplne ľahké ho zničiť, ani sa ku mne nepriblížil. Neskôr môžete dať všetkým svojim vozidlám skvelý nový pancier Tanarit. Zvýši sa im obrana a zároveň aj pohyb. Ja som si takto vylepšil všetky vozidlá, vyťažil územie od zdrojov a zaútočil na finálnu misiu 4. kampane. Tá bola veľmi jednoduchá a zabrala mi nejakých 20 minút. Inak táto 4. kampaň bola tiež dlhá a dohral som ju približne za 10 hodín. Pri písaní tejto recenzie som skončil na začiatku 5. kampane, kde prišli nové protiletecké vozidlá a radar. V prvých misiách som bojoval proti vylepšeným orkom, ktorí používali raketomety a strelné zbrane. Počul som, že iní velitelia bojovali aj proti drakom, tak som zvedavý, čo ešte hra prinesie a v čom ma prekvapí Otherside. Spellcross je výborná ťahová stratégia od slovenského týmu Cauldron, ktorá sa hrá parádne aj po 27 rokoch. Nevýhodou pre nových hráčov je príliš veľká obťažnosť, možno dĺžka hry a podobné opakujúce sa misie, ktoré vás môžu nudiť. No ak sa raz zahlbíte do tejto hry, len ťažko sa od nej odpútate. Skladov tu prevažuje skvelá atmosféra, hrateľnosť, výborná hudobná a zvuková stránka a parádny ťahový súbojový systém. Je tu plno jednotiek, rozvetvený výskum, putavý príbeh prerozprávaný profesionálnym dubbingom. Je len škoda, že sa hra nedá nikde digitálne kúpiť. Autori by mohli popremýšľať nad remasterom, ktorý by hodili na GOG a Steam. Spellcross by podľa mňa mal aj dnes úspech. Ak máte radi XCOM alebo iné ťahové stratégie, Spellcross odporúčam.